Takže ahoj ľudia, ja vás vítam v novom videu na tomto kanále. Je to len taká informačka, keďže myslím si, že skoro nikto z vás, alebo teda veľká väčšina z vás ma nepozná. Volám sa Refred a odnes som tu nový tvorca v štúdiu H, keďže ako si určite každý fanúšik všimol, keďže bol na to aj viacero sťažností kvôli nedostatku času a podobným veciam. Boomers a ostatní tvorcovia nemajú dostatok času na to, aby vydávali videá pravidelne a aby bolo teda štúdio aktivnejšie. Takže je dosť málo tých akože videí, aj keď sa to snažia proste sa stále jednoducho sa snažia vydávať, aj tak proste to vždycky nevyjde. Ale keďže som nový tvorca a ja mám dosť času na tvorenie videí, tak sa môžete tešiť na pravidelné vydávanie videí. Budem sa snažiť aspoň jedno video teda týždenne. Myslím si, že by sa mi to podariť mohlo, jedine, že by bol nejaký problém raz za čas, tak to možno vyjde o 1-2 dní neskôr. A každopádne chystám projekt v podobe seriálu, ktorý bude mať 2 série. Názov je Nekonečný les a aj v pozadí vidíte nejaké také ilustračné zábery, ktoré sme natáčali a môžu trošku keď uvidíte už samotný seriál, tak zistíte, že vlastne v tých ilustračných záberoch je taký menší easter egg. A každopádne, keďže potrebujem v tom seriáli mať viac rolí, tak robím taký menší nábor do komentárov pod toto video. Napíšte niečo o sebe, to znamená, kde ste hrali, aké máte skúsenosti, váš vek a tak ďalej podobne. A hlavne tam nezabudnite napísať svoj Skype. Ja pár z vás teda, alebo možno veľkú väčšinu z vás vyberem, niektorí budú iba chodci, niektorí budú proste iba vypomôcť nejaké na vedľajšie role a takto. To tam tiež môžete napísať, o ktorej z toho by ste chceli byť, ale každopádne bude aj viacero takých hlavnejších rol, takže si myslím, že si aj poriadne zahráte. Tak každopádne všetko, ja sa s vami zatiaľ lúčim a tešte sa na prvé video odo mňa, takže zatiaľ s Bohom.